Yeah, boys. Seruste! Píš sa, ty poviem, kámo! Máme nové video. Totálne video to urobil zas. To už pávno se? Dnes sa vám hlásime zo zasnešeného hrebienka, kde prišiel Big Boy Goldie, a.k.a. Som stala taká kuleha, kuleha. Ja som vyšiel z obchodu, že čo mi toto hrkoce na ruksaku? Dal som ruku dozadu a na suchom zubci som mal zavesenú čapicu. Nevrátim ju. Ako mu ju dám. Jo! Ty čo najlepšie na turistike? Tatro. Krásne počasie je hore. Jej. Sme na hrebienku a ideme na turistično, na chaty. Som nebo nepamätám. Taký je patrný, ja mi na pozri. Lebo nepamätám. Chlapci, máte totálne zábery. Ty furt správa. Tento človek. Hajzelka tiež je rýchla. A môj Darto, keď si dvojku víno ráno o 9. Chlapci, zakývajte do kameru. Seruste. What's up, what's cracking? Pozri, kde sme. Dobré. To už pávno se? Počkaj, poď blíž, ukážem ti, jak ti horela hlava, no. Na zdravie. Did it. God damn it! To už pávno se? To je veľká tá planeta, to bude tiež To môže na to videa.